Ahojte deti, vitajte v Piešťanskej knižnici. Ja sa volám Katka a v knižnici pripravujem workshopy. Dnes som si pripravila workshop o známej riekanke Varila myšička kašičku. Ja som presvedčená, že mnohí z vás túto riekanku už poznajú. Možno vám ju hovorila vaša mamička alebo aj babička. A ja vám ju prečítam a môžete si ju porovnať s tým, ako ju poznáte vy. Varila myšička kašičku v maľovanom várničku. Tomu dala na myštičku, tomu dala na lyžičku, tomu dala na vidličku, tomu dala na tanierik a tomu maličkému nič nedala, ale mu prasiatko zaklala. Kvík, kvík, kvík. Ukážem vám obrázok, ktorý v knihe je. Táto riekanka je hneď prvá v tejto knižke. A keď sa dobre pozriete na ten obrázok, vidíte tam myšky. Tie sú asi najdôležitejšie na tomto obraze. Ukážem vám myšku, ktorú poznáme istotne úplne všetci. Je to Mickey Mouse. A keby hľadal v knižkách nejakých svojich kamarátov alebo nejaké kamarátky, tak v tejto knihe by našiel práve túto myšku, ktorú namaľoval Ludovít Fula. Aký je rozdiel medzi Mickey Mouseom a myškou mamou, ktorá varí kašu? Môžeme povedať, že Mickey Mouse je taký okrúhly, má oblé tvary a myška od Ludovíta Fulu je hranatá. Keď sa dobre pozriete, vidíte, že má hranatú sukňu alebo šaty, hranatý noštek, hranaté nohy, hranaté ruky. A ešte by sme mohli o tom obrázku povedať, že je zložený ako keby z geometrických tvarov. Skúsme nájsť nejaké geometrické tvary na tomto obrázku. Kde je obdĺžnik? Kde je trojuholník? Kde je kruh? A kde je štvorec? Je tam vôbec niekde štvorec? Mickey Mouse a myška od Ludovíta Fulu sú úplne rozdielni. Ale na svete to tak býva. Každý sme iný, ale každý sme jedinečný. Teraz si spolu môžeme nakresliť myšku, respektíve vy si nakreslíte myšku podľa svojej fantázie, podľa svojich predstav, aby sme mali do tretice myšku ako kamarátku Mickey Mouse a myšky Ludovíta Fulu. Budeme potrebovať ceruzku, budeme potrebovať lepidlo, nožnice, výkres, ktorý stačí A4, a tí, ktorí si budú chcieť vymaľovať alebo vyfarbiť myšku, tak tí si nachystajú aj voskovky. Ja som sa naučila myšku veľmi jednoduchým spôsobom. Naozaj ju urobím len niekoľkými ťahmi. Nakreslím si takú slzu veľkú, alebo také oko. Oko myšky, nožtek, môžu to byť fúzy, uši, chvostík a nesmiem zabudnúť ani na nohy, aby myška mohla pekne utekať. Pozrite sa, akú jednoduchú myšku som nakreslila ja. A zase je úplne iná, ako je Mickey Mouse a myška Ludovíta Fulu, ale pokojne to môže byť ich kamarátka. Je jedinečná. A ja som presvedčená, že každá myška, ktorú vy nakreslíte, bude úplne iná a nikto na svete takú istú myšku nenakreslí. No a keď som hovorila, že ten obrázok k riekanke Varila myšička kašičku je akoby zložený z geometrických tvarov, tak som vymyslela aktivitu, že vyrobíme izbičku pre myšky z voľne nastrihaných geometrických tvarov.
Vidíte, že mamička varí kašu a deti sa hrajú v miestnosti. A určite ste si všimli, že je to kuchyňa. Tak poďme skúsiť vyrobiť izbičku, ktorej budú napríklad aj postielky, ktorej budú okná, ktorej budú nejaké hráčky. Zase si zoberiem výkres A4. Zoberiem si farebné papiere a úplne voľnou rukou si nastrihám z farebných papierov rôzne geometrické tvary. Toto je napríklad trojuholník. To všetci viete. Potom to môže byť takýto tvar, ktorý je niečo medzi obdĺžnikom a niečo medzi lichobežníkom. Toto, takýto tvar môže byť. Potom ešte môžem urobiť obdĺžnik, alebo ak chcete pásik. Zoberiem si ďalšiu farbu a môžem zase z rohu vystrihnúť trojuholník, taký istý podobný obdĺžnik ako predtým. A aby aj kruh nebol smutný, tak si vytvoríme kruh. Vidíte, že všetko robím voľnou rukou. Nepoužívam pravidlo ani krúžidlo. Takto je to úplne v poriadku. A keď vám sa ukáže takýto tvar, tak môžete ho tiež vystrihnúť, pretože my tie tvary geometrické robíme ľubovoľné. Nie len tie štyri, o ktorých sme sa bavili pri obrázku Varila myšička kašičku. No a teraz tie tvary máte vystrihnuté. Veľmi zaujímavá farebná kombinácia mi vyšla, oranžová a modrá. To sú také celkom moderné farby. No a idem zložiť izbičku. Tento obdĺžnik môže byť napríklad postielka. Tak, použijem tyčinkové lepidlo a nalepím obdĺžnik na papier. Potom by sme na tú postielku potrebovali vankúšik. Ten vankúšik si vytvorím tak, že ešte zmenším nastrihané tvary. Zase si natriem lepidlom a dám na postielku. A keď potrebujem perinku, tak môžem použiť zvyšok toho tvaru. Je to taký menší obdĺžnik a ten obdĺžnik si potom zase dáme na postielku. A pozrite sa, aká je pekná tá postielka. Aj s vankušinkom, aj s perinkou. A keď som robila tento workshop s deťmi, tak vymysleli, že takýto tvar, trojuholník, môže byť lampa, ktorá visí zo stropu. Tak si urobíme lampu. Myšacia izbička by mala mať aj nejaké okienko. Môže, nemusí, je to na vašom rozhodnutí. To okno urobím okrúhle, potriem ho lepidlom a dám do izbičky. A ešte by sa mi tu hodil možno nejaký stolík so stoličkou. Takže stolík urobím z tejto oranžovej. Takisto je to takmer obdĺžnik. Ten obdĺžnik natriem lepidlom, prilepím a urobím si stoličku, ktorá môže byť zase z modrej a tá stolička bude vyzerať takto nejako. A o chvíľočku vám ukážem môj obrázok. Keby ste chceli, môžete si zobrať ceruzku a tou ceruzkou dokresli do izbičky detaily, aby ostatným bolo jasnejšie, že čo ste vlastne do tej izbičky dali. Ako ste ju zariadili. Takže keď toto je lampa, tak z tej lampy môže trčať žiarovka. Tá žiarovka môže svietiť, čiže urobím prostredníctvom čiarok urobím svetlo. Kruh je okienko a okienko má obyčajne rámy.
Takže ja som mu dala takéto rámy. Ďalej, postielka má svoj vánkušik a svoju perinku. Vánkušik a perinka sú často páskované, takže ja ich takto opáskujem. A budeme mať originál, vánkušik a perinku páskovaných obliečkach. No a na stolík môžem dať vázu. Nakreslím veľmi jednoducho vázu a možno aj kvietok. A stoličke dám nožičky. Stolička má obyčajne 4 nohy, takže takto. Takto nejako vyzerá izbička pre myšky. A keby ste chceli, aby tam tie myšky vošli, môžete si ich vytlačiť. Niekto vám určite pri tom pomôže. A vlastne nalepiť na ten obrázok. A ten, ktorý je odvážny, môže nakresliť podobnú myšku priamo do tej izbičky. Čiže nemusíte ju lepiť, ale si ju tam nakreslíte. Takže, decka, náš workshop vyšiel parádne. Vytvorili sme si myšku, jedinečnú myšku, originálnu a originálnu izbičku pre Mickey Mouse a myšku z ilustrácie Varila myšička kašičku. Na záver by som vám chcela poďakovať a chcela by som vám povedať, že naozaj každý na svete je iný, ale každý je jedinečný a práve tá jedinečnosť nás robí zaujímavými. A aj keď sme všetci iní, tak môžeme byť veľmi dobrí kamaráti. Prajem vám všetko dobré.